sa týčili k nebu ako obry, ktorí vodne v noci bránili obyvateľov zámku. Nekonečné budiská a studiská v zámku mali za úlohu zmiasť všetkých potravcov a odsúdiť ich väčšinému blúdeniu a hľadaniu tej správnej cesty von. Cestu poznal len jediný a najdôležitejší muž celého kráľovstva, ich sám kráľ. Žltý kráľ panoval tvrdou rukou. Všetci podaní museli platiť vysoké dane, plniť jeho rozkazy a poslúchať prísne zákony. Mal nad kráľovstvom neobmedzenú moc ako diktátor. So svojou ženou panoval v kráľovstve 10 rokov, až tak pomaličky rok po roku starol a sily mu ubúdali. A tak sa blížil ten čas, kedy prevezme moc nad krajinou a svoju povinnosti jeho jediný syn, princ Krason. Hľadte, prichádza princ Krason! Vážená matka, ctený môj otec, ako isto viete, dovršil som 18 rokov veku a rád by som sa venoval zveľaďovaniu našej milovanej krajiny. Je predsa len veľmi krásna, je to krajina, ktorá patrí nášmu kráľovskému rodu už celé stáročia. Nebolo vládcu, ktorý by tejto krajine vládol zle, ale nebolo ani vládcu, ktorý by tejto krajine vládol výborne. Nie som totiž zástanca komunizmu. A teda nie. Uprednostňujem skôr ideu bratstva, rovnosti a slobody. Drahý otec, ako si všimol, že väčšina podnárodí kritizuje tvoju vládu. A združ hubu buržuj! Drahý náš vládca, uchoď sa, nemyslel to, že nechcel kritizovať tvoju vládu. Je ešte len mladý a neskúsený. Nepozná svet a nerozumie. Princ Krason 18 rokov ešte nič neznamená. A preto si pre teba tvoj otec pripísal 3 úlohy. Ak tieto úlohy splníš, budeme ti veriť, že sa dokážeš o kráľovstvo postarať. A tvoj otec ti odovzdá symbol vlády, zelenú stužku. Prvá úloha. Naučiť sa kráľovským pohybom a vystupovať na plesoch a báloch. Druhá úloha. Poraziť ota Švarca. A tvojou treťou úlohou bude nájsť tú správnu nevestu, hodnú tohto kráľovstva. Inak sa nevracaj. Matka, otec, príjmam túto výzvu. Hľadať vychýreného učiteľa tanca Lucu Dicu Kumuku Muku, o ktorom koloval chýr, že k smrti utancoval 6 obrov a 3 čarodejnice. Medzi tanečníkmi sa ešte nenašiel nikto, kto by sa mu rovnal. Prekonal les a púšť a dravé vody, keďže nevedel chadiaľ zo zámky dole do žití. Nakoniec však dorazil pred oknem. Vyhľadal školu majstra Lucu a stihol večernú lekciu tanca. Tancovali tam ženy i muži, mladí i starí, rôzne tanečné štýly, ktoré princ nepoznal. A všetkých so záujmom sledoval.
vedel. Ja som za lekcie tanca a ten ho za 3 dní a 3 noci naučil všetko, čo vedel. Zložité piruety či tanečné kreácie. Učiteľka tanca naučí, ako ja naučí, no postačí len málo slov, keď sa v rytme tanka znášam s ňou, vokálom štátu tiché znie. Potom, čo Prinky vyšiel z tanečnej školy, vyslal poslal dôkazom pre kráľa, že už aj vie tancovať, a Andrej nespraví. Preto neusporiadajú bál neposlúžať ani vedení kráľovstva, že až princezjenstvo zachráni. Prinky si mohol vybrať ako najkrajšiu za nevstu. Dojdi, imbecilný chujbok si v tomto ňa. To sú moje mierinky, už zase rokovi rastú. Princ Krasoň ma vyslal s odkazom za kráľom, že splnil prvú úlohu a môže mu prechystať bál, kde si vyberie nevestu. Ponáhľam sa, tak mne zavádzaj, ty hlúpy starý čarodej. Panna Mária, 7-lesná, krásna sa žení. Mocno však netušil, ako by to spravil, pretože svojím správaním nasledkoval do najmocnejšieho čarodejníka v širokom záškom okolí. Ten totiž z čírej zloby a pomyselnosti už niekoľkých pričajov oslovil či zásadný šport. Dokonca si zotročoval ľud a vezmel nevinné devy, ktoré za ňou museli odvážať najťažšiu prácu, umývať podlahu a vymetať krv. Len dvom z nich však veril natoľko, že ho mohli sprevádzať a mohli mu asistovať pri jeho magickom číňaní. Vždy nebol však taký, to len vidina noci mu zachránila. Zatiaľ, čo posol odostal odkaz, krásne sklámal hlavu na riešení druhej skúšky. A tebe čo sa robí? Že tu len tak sedíš a smutne do poháru hľadíš. Ale keby ste vedeli, rodičia mi uložili 3 skúšky. Dve z nich splním, ale tá tretia mi robí dásy na čele. A to mám také pekné čelo. Razím totiž politickú ideu bratstva, rovnosti a slobody. Sú to veci, ktoré naša krajina nepozná. Avšak nechcem krvavý prevrat. Chcem len miernou cestou viesť našu demokraciu. Čo je to tá demokracia? Ja, najväčší pacifista v okolí, čo by som ani muche neublížil. Sa mám na život a na smrť byť s nejakým šašom počmáraným dedinským, ktorý ani neviem odkiaľ pochádza. Prečo prelievať krv a strácať tak ruminec na tvári, keď veci sa dajú riešiť aj iným spôsobom? Diplomaticky. Prečo si robiť mozle na rukách a oháňať sa mečom? Keď všetci veľmi dobre vedia, že slovo má aj tak vyššiu moc. Prečo plýtvať pracovnou silou nášho kráľovstva hlúpými súbojmi? Prečo teda krmíme mačky mliekom a potom ich topíme v kýbli? Povieš mi to ty, hostinská? Ja, tak to už viem, prečo ťa 18 rokov kráľovstve schovávali. Ale mám jeden dobrý nápad. Tu vedľa akorát otvárame kurzy sebaobrany, čo by si išiel so mnou a niečomu sa priučil. Žiaci školy mu postupne predvádzajú tie najzvláštnejšie bojové umenia, ako boj s drevenou palicou. Našemu sa však nepáčilo ani bájne majstrovstvo Aikido. Talentom. A keď to nepomôže, s finančnou podporou obrecku sa ho pokúsi
Ja som princ Krasoň, jak to si ty? Ja? Ja som nikto. Ja som iba slúžka, čo na kráľovskom dvore jablká predáva. A kde si sa naučila tak nádherne tancovať? Totiž bol som v škole bojera, ale nikoho lepšieho ako ty som tam nevidel. Pochádzaš z Studenic, kde sa vedia ľudia lepšie bojovať? Ó, to nie, drahý princ. Ja tu žijem stále, ja... To viete, keď chodím cez les predávať tie jablká na kráľovský dvor, hoci kedy sa stane, že ma nejaký zbojník prepadne, tak ma život naučil brániť si to málo, čo má. Inak by som sa dobrala odhľadať. Ty si moja záchrana v tejto bezútešnej situácii. Totiž len ty môžeš ísť môjmu súdu na tiež tak, že zabiješ krutého otačravca. Určite si už jednom počula. No, ja by som aj, ale... Keď to aj chceš robiť pre mňa, urob to aspoň pre svoju vlast. Ale Lothar, nebude to zadarmo. Nebudeš musieť nikdy predávať jablká. Budeš si môcť vysadiť aj 1000 jabloní, kde budeš mať obrovský dom a ľudia budú za teba predávať jablká. Aha. No, tak v takomto prípade dobre. Vyhľadám Švarca a zvíťazím vo vašom mene, ale musíte mi slúbiť, že moja úbohá chorá matka, ktorá žije v mojej chalúbke, teraz potrebuje peniaze a ja som jediný zarábajúci človek, takže mi musíte slúbiť, že sa mi postaráte. To zariadím. Dohodnuté. Ak ma znova hľadá niekto iný ako ja, tak to radšej skapem. Však ten krásol uvidí. Napatlaný metrosexuálny. Pripravím taký jed, že keď len kvapku z neho vypije, tak zomrie. Bunka po bunke sa mu rozpustí na puk. A orgán za orgánom tiež. Až kým z neho nezostane len masný tlak. A ty tu len neseď a pomáhaj mi. Kaťa, čo keby sme tie pohádali? Myslíš? Teoreticky je to šanca na našu slobodu. Teraz tam nikdy, Kaťa. Zanedlom poslal do pristá obrazil. Celý naradocený vždy radostnú novinu o víťazstve nad okom. Tak sa princ mohol bez strachu vrátiť domov a tvrdo oznámiť otcovi, že jeho úhlavný nepriateľ je mŕtvy a môže zvyknúť na kolenicu, na ktorom si už podaří preberie nebestu a s ňou vládu a moc, ktorú mu jeho otec prenechá. To však ešte netušil, že vytrací tú správnu ženu bude tá najťažšia skúška, ktorú musel podstúpiť.
A prichádza Zuzka, mierí 90, 60, 90, záľubí. Áno, jasné. Má rada zimné korčilovanie a pekných chlapov. Má veľmi rada peniažky, čím viacej, tým lepšie. Prichádza Majka, tá má miery 100, 200, 300. Má rada varenie a robí si záusk na krasoňa, lebo zabila od švarca. Najradšej má varenie číny. Prichádza Andrejka, mierí 10, 20, 30. Najradšej má krasoňa a jeho vypracovanú hru. Má rada veľa jazykov, najradšej francúzsky a španielčinu. Boli tam krásavnice od výmyslu sveta. Ale krásnu si nie a nie vybrať. Raz sa mu zdala tak najlepšia tá, inokedy iná. Ty neotý princezná. Konečne som našiel prípravu. S tebou chcem stráviť zvyšok života. Moje srdce konečne splanulo láskou k tebe. Moje srdce konečne splanulo láskou k tebe. Už nikdy nechcem byť nikým iným. Dúfam, že stráviš so mňou zvyšok života. Princ Krason sa celkom zapotil, kým našiel ju, princezu. Jej nebeské oči, ružové líčka, hladný krok a jej úsmev ho očarili natoľko, že už nemusel hľadať. Okamžite sa rozhodol s ňou oženiť. Mladému páru každý blahoželal. Túto príležitosť chcel využiť aj zlomyselný čarovník. Princ, alebo mám vám už hovoriť kráľ, pripite si so mnou na vaše úspešné zvládnutie maturitných skúšok. Tak zdravie, no.